Mestské zastupiteľstvo v Komárne sa vo štvrtok 26. septembra zišlo na svojom 32. riadnom zasadnutí a jeden z dôležitých bodov sa venoval situácii v spojitosti s krytou plavárňou, ktorá je u začiatku leta zatvorená. Plavci, polisti, tréneri i rodičia prišli na zastupiteľstvo osobne a žiadali vedenie mesta i poslancov, aby túto situáciu vyriešili. Zastupiteľstvo prijalo návrh rozhodnutia, podľa ktorého mesto vyčlení 50 000 eur na vyriešenie najzávažnejších problémov súvisiacich s plavárňou, ďalších 7 000 eur odsúhlasili ako dodatočnú dotáciu, keďže slnečné kolektory, ktoré ohrozovali stabilitu strešnej konštrukcie, už boli odstránené. V zmysle rozhodnutia poslancov bude plavárň v najbližších dňoch opäť otvorená. Riaditeľ spoločnosti Komora Service dostal za úlohu pomocou odborného znaleckého posudku vypracovať prehľad nákladov na prevádzkovanie plaveckého bazéna termálneho kúpeliska v prípade, ak by sa prekryl plachtou. Poslanci ďalej vzali na vedomie správu kontrolóra mesta o vykonaných kontrolách a zvolili prísediacich okresného súdu. Ďalej schválili návrhy rozpočtov pre mestské firmy, respektíve základné školy, školské kluby a základnú umeleckú školu. Zastupiteľstvo odobrilo aj čiastočnú rekonštrukciu budov dvoch základných a jednej materskej školy. Vďaka tomu dostanú základné školy na Ötvošovej a Komenského ulici každá bezmála 69 000 eur a materská škola na ulici Mieru dostane na opravu svojich priestorov 35 000 eur.